Sláva Bohu. Sláva Bohu, naši bratia a sestry. Môžeme sa stíšiť trošku? Nepočuť ma? Nepočuť ma, si musím kričať, ale nechcem kričať. Viete, kto kričí v Božom slove? Kto je napísaný, kto kričí? Diabol, hej? Reve ako revúci lev a pozera, koho by zožral. Ja nechcem byť tu levom dneska. Keď chcem, tak levom z Judu byť. Nie tým levom, ktorý zožerie. Takže sme už na mieste, sme na bohoslužbe. Čas už je taký, že môžeme spustiť našu bohoslužbu. Ďaká Bohu, že aj na online sme už pripojení. Takže vítam všetkých vás, bratia a sestry. Buďte vítaní, vítam aj tých, ktorí sú tu prvýkrát. Nech vás Boh požehná. Sme veľmi radi, keď prídu aj noví ľudia a keď môžeme tak spolu očakávať na to, čo Boh aj dneska chce hovoriť. Vieme o tom, že nás Boh hovorí, že je živý. On skutočne hovorí. A ku komu hovorí? Čo myslíte? No, hovorí ku tomu, kto chce počuť. Lebo niekedy je to aj tak, jak raz pastor hovoril, tak, že chodíme po veľkých obchodoch, viete, a tam hlásia nejaké oznamy. A ten oznam tam dá, čo hovorí. Ale my keď sa neupriamíme, čo hovorí, tak vlastne to len hovorí. Takže ja dneska nechcem, aby som len hovoril, aby vy ste nepočuli, ani Boh to nechce, aby Boh hovoril a my by sme nepočuli. Takže teraz vás prosím, bratia a sestry, upriamme svoju myseľ na koho? Na Pána, na Boha. Kvôli tomu sme tu dneska prišli na túto bohoslužbu, aby sme upriamili svoju myseľ, svoje srdce na Boha. Vidím, že sme ešte taký trošku rozbehaní, takže usaďme sa, miesta chvála Bohu ešte máme, ale príde čas, keď budeme aj možno málo miesta mať. Príde tento čas? Veríte, že príde? Ja verím, že príde. Že príde prebudenie. Že ľudia budú hľadať Boha celým srdcom. Takže dneska je Veľký piatok. Vieme, aký je to deň? Je to veľký deň. Viete, že máme veľkého Boha a dneska je aj ten Veľký piatok, ktorý Boh, ten veľký Boh dal aj Veľký piatok. Kvôli tomu, že sa spravilo niečo veľmi výnimočné. Spravila sa taká zámena, že namiesto hriešníka zomrel bezhriešný človek. A zároveň bol to syn človeka a syn Boží. Vieme, ako sa volal? Ježiš Kristus. Alebo Ješua Mašiach. Takže takého Boha máme, ktorý bol vzkriesený, ale dneska si pripomíname, že predtým, ako bol vzkriesený, bol ukrižovaný. Takže by som chcel tak len z Božieho slova to prečítať, aby sme trošku aj z Božieho slova sa pozreli. Takže Lukáš, 23. kapitola, 32. verš. Ja mám ekumenický preklad. Takže Lukáš, 23. 32. Spolu s ním viedli na popravu aj iných dvoch zločincov. Keď prišli na miesto, ktoré sa volá Lebka, ukržovali ho a s ním aj zločincov, jedného zprava, druhého zľava. Ježiš povedal: Oče, odpúzim, lebo nevedia, čo robia. Potom si rozdeli jeho šaty a losovali o ne. Ľudia tam stáli a díval. Lisa. Poprední muži sa mu vysmievali a hovorili, iných zachraňoval, nech zachráni aj seba, ak je vyvolený Boží Mesiáš. Posmievali sa mu aj vojaci, ktorí prišli a podávali mu ocot. Hovorili, zachrán sa, ak si židovský kráľ. Nad ním bol nápis, toto je židovský kráľ. Jeden z tých zločincov, ktorý visel na kríži, sa mu rúhal a hovoril, nie si ty Mesiáš, zachrán seba i nás. No druhý ho zahriakol, ani ty sa nebojíš Boha, hoci si takisto odsúdený. Lenže my spravodlivo dostávame zaslúžený trest, ale on neurobil nič zlé. Potom povedal, Ježiš, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ježiš mu odpovedal, amen, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Slábou. Takže dneska vidíme, tento príbeh je už starý 2000 rokov. A vidíme tam Ježiša na kríži.
zomiera. Bez hriechu. Ten jeden Lotor to vedel a to aj povedal nahlas. Že či sa nebojíš Boha? Lebo ten druhý sa mu rúhal, že zachraň seba, ak si Mesiáš, aj nás. Lebo spolu s tebou zomierame. Ďaká Bohu, že Ježiš tam zomrel namiesto každého hriešnika. Nie namiesto toho Lotra, ktorý hovorí, rozpomeň sa na mňa, ak budeš v Božom kráľovstve, ale aj namiesto každého, kto uveril Ježiša Krista, tým pádom môže byť tiež dnes už v Božom kráľovstve. Veríš tomu? Si v Božom kráľovstve? Alebo ešte len chceš byť v Božom kráľovstve? Lebo to je veľmi, veľmi dôležité. Tento jeden Lotor sa vysmieval a rúhal, že zostup z kríža a zoberaj nás tade a pritom nevidel svoju vinu. Nevidel, že tam zomiera spravodlivo. A nevidel ani to, že Ježiš zomiera nespravodlivo, ale spravodlivo za každého hriešnika. Lebo vlastne toto je Božia spravodlivosť. Že Boh dal svojho syna, to najdrahšie, čo mal, aby nám dal Božiu spravodlivosť cez neho. A cez neho môže byť všetci spasení. Chvála Bohu za to, že cez neho je tá cesta pravda k nebeskému Otcovi. Lebo nepríde k Otcovi do Božieho kráľovstva nikto, len cez Ježiša Krista. Amen? Takže veríme tomu, a k tomu veríš, si v Božom kráľovstve a chvála Bohu za to, že už takú milosť si prijal. Lebo viete, milosť je ponúknutá každému človeku aj dnes. Každý ju má takto ponúknutú, ako ja teraz na tacke doslova. Každý to má. Len dôležité je to, či to príjme vierou. Ak to príjmeš vierou, si spasený. A nič preto viac nemusíš robiť, len to prijať. Prijať vierou. Sláva Bohu za to. Je to zadarmo, ale na druhej strane je to veľmi drahé vykúpenie. Lebo Ježiš tú svoju krv musel vyliať, aby z jeho tela vyšla na túto zem. Aby tá krv nás očistila. Sláva Bohu za to, že takto veľký piatok je tak veľký. Je skutočne veľký. Pre mňa, aj pre teba. Aj pre vás, čo ste pripojení s nami na online. Sláva Bohu za veľký piatok. Sláva Bohu za veľkého nášho Boha. Sláva Bohu za to, že Ježiš nemusel ísť za nás zomrieť, ale chcel ísť. Že sa dobrovoľne rozhodol, že pôjde. A tak my dobrovoľne tiež prijímame to spasenie a ideme tou cestou kríža za Ježišom. Lebo Ježiš hovorí, ja som tá cesta. Ja som tá pravda. Ja som ten život. Ten večný život. Ten vzťah s nebeským Otcom môžeme mať len cez Ježiša. Sláva Bohu za to. Takže ideme sa modliť? Ideme Bohu ďakovať? Máme za čo mu poďakovať? Ja mám za čo. Lebo skutočne on dal všetko. A viete, prečo dal všetko? Aby sme my mu naspäť dali samých seba so všetkým. A teraz, keď sa ideme modliť, aj teraz, keď ideme uctievať Boha, nech je vidno, že sme vďační Bohu, že čo všetko on pre nás spravil. A nech sme, lebo on sa Ježiša z nás spravil vlastne chrámy Svätého Ducha. Dneska sme chrámom Svätého Ducha. Dneska sa Ježiša, Svätý Duch je v nás a my sme jeho chrámom. Sláva Bohu, tak nech Boh, keď sa pozerá teraz z neba, aj tu na Trebišov, na túto miestnosť, nech je vidno, že sú tu jeho Božie deti. Nech je vidno, že ho chceme chváliť, že ho chceme uctievať a že vieme, v koho sme uverili. Vieme, kto je náš Boh. Vieš, kto je náš Boh? Je úžasný, je milostivý, je milosrdný. Ale chcem povedať, je aj spravodlivý. Takže poďme chváliť, neviem, kto bude dneska chváliť nášho pána. Nech sa páči, Veronika. A ideme sa zároveň, ak budeme chváliť nášho pána, tak prsa budeme tak modliť. Takže poďme sa modliť, bratia a sestry. Poďme povstať, ak môžeš povstať, povstaň. A začneme modliť Bohom a potom prejdeme do takej chvály, do takého uctievania, do takého vzývania Boha. Ešte chcem povedať, že mnohí, ktorí tu dneska nie sú medzi nami, sú cespoľní a sú pripojení na online, alebo v podstate sú niekde ešte, kde tiež uctievajú Boha, možno na inom mieste.
Sláva Bohu za to, že môže byť dnes na tomto mieste. Chvála Bohu, že sme takto jedno spoločenstvo, ktoré Boh vidí. Ďakujeme Ti, Bože, že si nás Ty spojil v jednu rodinu, v Božiu rodinu. Že sme Tvoje spoločenstvo. Že sme na tomto mieste aj cez online prepojení. Chválime ťa, že Svätý Duch nás vádza do každej pravdy, ale Svätý Duch nás vedie aj k uctievaniu Teba. Boha živého. Boha, ktorý zomrel cez svojho syna Ježiša Krista. Aj potom ho vzkriesil. A znovu vás sme boli my skriesaní, znovu zrodení. A teraz stojíme tu pred Tvojou tvárou a ďakujeme Ti za všetko. Ďakujeme Ti za to, že keď Adam a Eva zhrešili, že si už mal Boží plán, ako navrátiť človeka naspäť do svojho kráľovstva, do svojho spoločenstva. Tak aj teraz môžeme byť v spoločenstve s Tebou, lebo sme Tvoja cirkev. A Ty si hlavou, Pane Ježišu, dneska. Aj tejto cirkvi, aj tohto spoločenstva. Tak hovor k nám, lebo Ty si Boh, ktorý hovorí. Ty si Boh, ktorý nemlčí. Ty si Boh, ktorý miluje. Ty si Boh, ktorý si spravodlivý. Pane, my v Tvojej spravodlivosti tu teraz stojíme a vzývame ťa a ďakujeme Ti za to, že sme ospravedlnení vierou, že sme očistení Tvojou svätou krvou, že Ty si trpel, ale Ty si vykríkol, že dokonané je. Chvála Bohu, že dokonané Tvoje dielo je, ale Ty si aj nás povolávaš tomu, aby sme sa zdokonalovali, aby sme sa premeniali do Tvojej podoby, Pane Ježišu, stále viac a viac. Chválime ťa za to. Ďakujeme Ti za tento veľký deň, ktorý si môžeme pripomínať, že si zomrel. Chvála Ti, Pane, za to, že si zomrel, aby si zachránil každého hriešníka, ktorý sa vierou obráti k Tebe celým srdcom. Tak aj teraz ťa vzývame, očakávame, uctievame ťa, vyvyšujeme ťa, Otče nebeský, cez Svätého Ducha, cez Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa, ktorého sme prijali. Ďakujeme Ti za to, že sme sa mohli stať Tvojimi deťmi, že môžeme byť ako ten Lotor v Tvojom kráľovstve, ktorom si povedal, ešte dnes budeš v mojom kráľovstve. Chválime ťa, že my už sme v Tvojom kráľovstve. Že to dnes sme mali vtedy, keď sme sa znovu zrodili. Chválime ťa, Pane. A chceme ísť ďalej. Očakávať na Tvoje požehnanie aj dnes, na tento Tvoj veľký deň, ktorý si môžeme pripomínať. Chvála, chvála, chvála Otcu, Synu i Svätému Duchu. Od dneska až na veky vekov. Amen.
ešte sadnúť. Sláva ti, Pane. Budeme mať teraz čas na modlitby a predtým prečítame niečo z Božieho slova. Chcel by som ešte raz z tohto miesta vás všetkých srdečne privítať v mene Pána Ježiša. Sláva Bohu. Aj vás, ktorí ste na Zoome a ktorí nás sledujete a nemôžete tu byť fyzicky, ale vďaka Bohu za jeho milosť. Viete, Pán Ježiš, keď odchádzal do neba, tak povedal, že je to dobre, aby on odišiel. Pretože povedal, že keď on neodíde, tak tešiteľ, Svätý Duch nepríde. A dnes my vieme, že Ježiš nie je niekde v hrobe, ako si to niektorí kresťania pripomínajú, ale vieme, že sedí na nebesiach. A to, čo urobil, si pripomíname. A je to dôležité pre nás, aby sme na to nezabudli. Ale pravdou je to, že sedí po pravici moci aj dnes. Amen. A díva sa na nás z neba. Pretrpel kríž a písmo hovorí, bol poslušný až po smrť na kríži. Amen. Viete, bolo to aj pre neho, ako pre Syna Božieho, veľmi ťažké. A ja by som chcel, dneska nebudeme, tak ako klasicky pri modlitbách, hovoríme a zapisujeme si im potreby, za ktoré sa modlíme, ale budeme sa predsa modliť. A chcel by som niečo, čo verím, že Boh mi položil na srdce predtým prečítať z Božieho slova a niečo k tomu povedať. Pretože Božie slovo hovorí, že môj dom sa bude volať domom modlitby. To povedal Pán a ja verím, že platí to aj dnes. Aj pre tento zbor, ktorý veríme, že patrí Pánovi. Amen. On je jeho hlavou. My sme možno postavení v službe, aby sme ho viedli, ale vždy s pokorou chceme hľadať Božiu vôľu. A to je dôležité. A robme to všetci. Budem čítať z Lukášovho evanjelia najprv z 22. kapitoly od 31. verša a Pán Ježiš hovorí toto. A Pán povedal, Šimon, Šimon, hľa, Satan si vás vyžiadal, aby vás preosial ako pšenicu. Ale ja som prosil za teba, že by nezašla tvoja viera. A ty, keď sa raz obrátiš, utvrdzuj svojich bratov. A on povedal, Páne, s tebou hotový som ísť aj do žalára i na smrť. A on, Pán Ježiš mu povedal, hovorím ti, Peter, že nezaspieva dnes kohút prv, než triazi záprieš, že ma neznáš. A potom je druhé miesto, ktoré mám ešte na srdci, ktorého chcem čítať. A to sa nachádza o kapitolu ďalej, takže v 23. kapitole Lukáša od 50. verša. A Božie slovo tu hovorí. A hľa nejaký muž menom Jozef, radca, človek dobrý a spravodlivý, ktorý nebol pristal na ich radu a na ich skutok z Arimatie, z mesta Židov, ktorý tiež sám očakával kráľovstvo Božie, ten išiel k Pilátovi a vypýtal si telo Ježišovo. A keď ho sňal, zavinul ho do jemného plátna a položil do hrobu, vytesaného v skale, v ktorom ešte nikdy nikto neležal. A bol deň pripravovania a nastávala sobota. Pán Ježiš vidí do hĺbky našich srdc. Písmo hovorí, že my ako ľudia, je to zapísané v knihe Samuela a proroka, my sa dívame na to, čo máme pred očami. Ale Hospodin Boh sa díva na srdce. Šimon Peter bol muž, ktorý nasledoval úplne od počiatku Pána Ježiša. Učil sa od neho. Pán Ježiš ho posielal kázať. Ja verím, že Boh cez neho robil rôzne divy a zázraky ešte aj predtým, ako Pán Ježiš zomrel a stal z mŕtvych. A predsa Ježiš hovorí, ktorý vidí do jeho srdca, hovorí o tom, že až sa obrátiš, utvrdzuj svojich bratov. On videl, ako je nastavený vo svojom srdci. A napriek tomu, že mal také silné vyznanie, čo všetko je ochotný urobiť pre Ježiša, tak hovorí, ešte dnes, skôr ako koho zaspieva, tri razy záprieš, že ma vôbec poznáš. A vieme, že keď sa dívame do písma, že sa to naozaj stalo. Že Peter zlyhal. Ale vidíme, že napriek tomu, že po ľudsky by sme mohli povedať, že tá nádej, tá ľudská, tam ako keby zomrela s Ježišom. Oni očakávali, že on je ten vykupiteľ, že je ten Mesiáš, že je ten očakávaný, viete, potomok z Dávidovho rodu, ktorý príde, možno vyženia Rímanov a nastolí znova to kráľovstvo, ktoré Židia mali. Ale on nenaplnil ľudské očakávania. Ale viete, čie očakávania naplnil Pán Ježiš?
do bodky náplňal Božie očakávanie. A to je to dôležitejšie pre nás. My ako ľudia môžeme mať rôzne predstavy. My ako ľudia môžeme mať rôzne očakávania. Ale to najdôležitejšie je Božia vôľa. A tak Jozef, ktorý bol členom veľrady, ale ktorý nesúhlasil s tým, keď Ježiša odsudili, prichádza a je úžasné vidieť to, že keď učeníci, dá sa povedať, že utiekli a písmo ďalej potom hovorí, že boli za zamknutými dverami a báli sa o svoj život, Jozef prichádza, pretože je v očakávaní Božieho kráľovstva. Vypýta si telo Pána Ježiša a pochováva ho. Napriek tomu, že po ľudsky, ako keby tá nádej, ktorú mali, umrela. A ja vás chcem povzbudiť k tomu, aby sme mali toto očakávanie na Pána. Že Boh všetko to, čo zasľúbil, možno nám sa môže zdať po ľudsky, že je to už stratené. Že tá nádej už zomrela. Že ten, na koho sme mali očakávať, že príde a nás zachráni alebo vyslobodí, že on už skončil. Ale Pán Ježiš, vieme, že neostal mŕtvý. A ja som vďačný Bohu za to, že po piatku prichádza sobota a prichádza aj nedeľa. Amen. A my vieme, že cirkev Pána Ježiša Krista sa stretávala v nedeľu ráno práve preto, že to bol deň vzkriesenia. Pretože to je deň novej milosti, novej nádeje a nového začiatku. A tak, ako by som chcel, aby dnes, keď budeme volať k Bohu, keď sa budeme modliť, aby sme mali tento postoj. Cena, ktorá bola potrebná byť zaplatená za teba a za mňa, aby si nebol odsúdený na večnosť, už bola zaplatená na kríži Pána Ježiša. Jeho životom, jeho smrťou sme boli vykúpení. Ale dôležité je, aby sme vo viere to dokázali aj prijať. A potom, tak ako aj Jozef z Arimatie, aby sme ďalej očakávali, že Boh to, čo sľúbil, aj náplní. V tvojom živote, v mojom živote, v živote každého jedného človeka, ktorého povolal. Amen. Viete, ľudia sa na to dívali. Na iných miestach je napísané, aké rôzne divy sa diali. Že sa zatmelo slnko, skaly sa pukali, že mŕtvi vstali z hrobov a ukázali sa v Jeruzaleme. A je napísané, že mnohí z tých, ktorí sa dívali na ukrižovanie Pána Ježiša, sa bili do prs a odchádzali domov. Ja som vďačný Bohu za tú milosť, ktorú v Kristovi máme. Že napriek našim zlyhaniam a pádom, napriek tomu, že sme možno mnohokrát viac podobní tomu Šimonovi, že máme možno silné vyznanie, ale potom neobstojíme, tak Boh nás predišiel a dáva nám novú a novú milosť. A tak, vďaka Bohu, že to neostalo pri hrobe. Že to neostalo len na tomto mieste. Ale že to pokračovalo. A že podľa zasľúbenia na tretí deň Ježiš stál z mŕtvych. A potom vieme, že sa ukázal Márii Magdalene, tým, ktorí šli do Emaus, Petrovi a ďalším. A je taká otázka, ktorá je v srdci, v mojom srdci, ja verím, že je v Božom. Zjavil sa ti Ježiš ako živý Mesiáš? Ako vzkriesený Kristus? Poznáš ho ako vzkrieseného Krista? Nie len ako toho, ktorý raz zomrel a kde si ostal v hrobe. Poznáš ho ako živého Pána? Viete čo, ja si uvedomujem, že je to kľúčové pre každého jedného z nás. Tak nech Boh dá milosť, aby sme ho takého zakúšali aj dnes, aj každý jeden deň nášho života. Amen? Amen. Poprosím vás, postavme sa a budeme sa modliť. Drahý Pane, tak ja ti ďakujem za tvoju obeť, Pane. Ďakujem ti za poslušnosť, lebo ty si bol poslušný až po smrť na kríži. Pane, ďakujem ti za tvoje srdce, aké si mal, že si videl aj každého jedného z nás, aj mňa samého, Pane, keď som sa topil vo svojich hriechoch, keď som ešte len potreboval tvoju milosť. Ďakujem ti, že si sa sklonil do prachu zeme, Pane, aby si nás našiel. Ty si neprišiel, aby si odsúdil tento svet, ale prišiel si, aby si sa zmiloval, Pane, aby si ho zachránil. A prišiel si ku každému jednému, Pane.
A ty nás voláš, Pane, aby sme ťa nasledovali. Aby sme sa nespoliehali na svoje schopnosti, aby sme sa nespoliehali na svoju múdrosť, aby sme sa nespoliehali na ľudí, ale celým srdcom sa mohli obrátiť k tebe. Aby sme tebe dôverovali, že ty si Boh, ktorý to dielo, ktoré si započal, Pane, ho aj dokonáš. Že ty si Boh, ktorý si mocný nás vybudovať, Pane, aby sme mohli byť tvojimi svedkami a tvojimi nástrojmi, Pane, ktoré nebudú zlyhávať, ale ktoré obstoja aj v ťažkých skúškach, Pane. Ďakujem ti za tvoju krv, ktorá bola preliatá, Pane. Určite to bolo v Getsemanskej záhrade, Pane. Kde sa modlil, nech nie je tvoja, ale tá Otcova vôľa nech sa stane. Keď ťa, Pane, ponižili, Pane, keď ťa bičovali, Pane, tvojimi ranami, tvoje slovo hovorí, že sme uzdravení, že máme uzdravenie, pretože tvoja svätá krv vytiekla, Pane. Keď si mal trňovú korunu na hlave, Pane, a zlomil si, Pane, moc každej kliatby, Pane, a moc smrti a satana, Pane. Chválim ťa, Pane, za to, že aj keď na kríži, Pane, vytiekla tvoja krv a potom, keď si zomrel a bol si prebodnutý, Pane, podľa slova, že nebude zlomená tvoja kosť, ale vyšla krv a voda, Pane, ako svedectvo toho, že si zomrel, Pane, že si bol skutočne mŕtvý. Ja ťa chválim za to, že si položil svoj svätý život za nás. A ďakujem ti, že ani moc smrti na tebou nezvíťazila. Že ani hrob ťa nemohol udržať, Pane. Ale že si slávne vstal z mŕtvych na tretí deň. A dnes sedíš po pravici svojho Otca. Sedíš po pravici moci. A ty si ten, ktorý prídeš na oblákoch, Pane, po tých, ktorí ti patria. Ty prídeš, Pane, aby si nás toho svoje kráľovstvo, aby si vládol na veky vekov, Pane. A tvoj trón bude stáť na veky vekov. Tak ti ďakujem, Pane, za to, že si nás povolal z tmy do svojho kráľovstva, tvojej lásky, tvojho syna, Oče nebeský, že si nás povolal, Pane, do svojho svetla, aby sme mohli byť, Pane, svetlom a soľou aj v tieto dni, Pane. Prihovorám sa, mene Ježiš, aby sme nie len nejak povrchne, Pane, ale skutočne zo srdca, Pane, ti mohli, Pane, a vydávať svoje životy a slúžiť ti, Pane, tým najlepším, Pane, čo máme a čo dáme, Pane, tebe na oltár. Prosíme, Pane, aj v tento deň, keď si pripomíname tvoje umučenie a smrť, Pane. Pane, daj nám novú milosť. Daj nám nový začiatok, vykročiť vo viere, Pane. Daj, aby tak, ako si sa, ja verím, že tak, ako si sa modlil za Petra, tak si sa modlil aj za nás, Pane. A prihovaraš sa aj dnes za nás. Aby sme sa obratili celým srdcom. Aby sme mohli byť požehnaní a požehnaním. Aby sme mohli utvrdzovať bratu a sestry vo viere. Aby sme mohli, Pane, sa vystierať tým, ktorí sú ešte stratení. Tak ako ty si sa vystieral, Pane. Tak ako tvoje srdce bolo zlomené. Ani z kríža si im neprijal zlé, Pane. Ale modlil si sa za nich a prihovaral a prosil si, nech sa zmiluje Otec Nebeský, lebo tí ľudia nevedia, čo robia. Tak ťa prosím o tvoju milosť. Pre každého jedného z nás. Mene Ježiš. Amen. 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 Môžete si sadnúť. Poprosím sestru Hanku, aby mohla prísť prečítať básničku. Áno? Drahí bratia a sestry, som veľmi rada, že po dlhšej dobe môžem tu byť s vami sa stretnúť. Ale je to krásne s vami sa stretnúť, ale najdôležitejšie je to, prečo sme vlastne dnes tu sa zišli. Ospravedlňujem sa, pretože v 75-ke už tretie zuby nerastú a ja som stratila spodné zuby a robia mi nové, tak možno, že budem šušľať, ale dúfam, že mi to prepáčite. Tak, opakujem, že skutočne som rada, že vás tu vidím po dlhšej dobe. Zišli sme sa tu skutočne ten Veľký piatok, tak ho nazývajú väčšinou ľudia Veľký piatok, pretože práve v tento piatok sa udial veľký, veľký čin. Ale musíme povedať, že tomuto piatku predchádzal štvrtok. Predchádzal štvrtok, neviem, ako vy ho nazývate, viem, že veľa ľudí ho nazýva zelený štvrtok, ale je to posledná pánova večera,
kedy sedel so svojimi 12 učeníkmi a vlastne ustanovil tam Pánovu večeru. Preto my pravidelne vlastne, lebo to kázal, toto robte na moju pamiatku. A kto bude jesť môj chlieb a piť moju krv, bude žiť na veky. A dneska vlastne vieme všetko, určite viete, jak to bolo, jak išiel sa modliť do Getsemanskej záhrady, jak traja učeníci nevydržali a pospali. Bol z toho veľmi smutný, ale ten zradca, ten ho tam našiel a vlastne ho zajali. A toto, čo už Janko hovoril o tom Petrovi, chcem povedať, že takí sme ľudia, že dokážeme hovoriť, Pane, ja ťa nezradím, ja by som pre teba skutočne aj zomrel. Vidíte, toľko chodil s ním, poznal ho. A predsa bol taký slabý sme ľudia, že ho dokázal zaprieť. Zaprieť, že ho nepozná. A Judáš, ktorý ho zradil, takisto. Celú dobu chodil s ním, poznal ho, počúval. A nakoniec za 33 zlatých alebo strieborných ho zradil. A ja chcem dneska svojou takou maličkosťou prispieť k tomuto krásnemu, veľkému, snáď najväčšiemu dňu, ktorý sa udial, lebo si ho dneska pripomínam, ktorý sa udial pred 2000 rokmi. A keď sa nám Pán Ježiš narodil, ani vo sne, určite v tej dobe sa nikomu ani nezdalo, že prišiel, aby vlastne za nás zomrel. Tešili sme sa z jeho príchodu, tešili sme sa, veď viete, čím všetkým musel prejsť, kým až do tej 30-ky potom začal kázať. Ale to je všetko v Biblii, to si môžeme prečítať. Takže, Pane, tvoj kríž stále stojí. Stojí tu pre ľudí ako ja. Vidieť na vlastné oči cestu k nebu z toho najhlbšieho údolia. Vidieť na vlastné oči tie rany, ktoré uzdravujú až potom, čo dušu zahoja. Tie rany mojim hriechom ryté, tie ruky za mňa prebodnuté, tie chvíle večer, v noci, na úsvite. Pane, tu zdvíhaš duše z dna, tu zachraňuješ pred koncom v hlbokých tmách. Pane, tu si ty a tvoja láska, začiatok cesty, tu víťazí svetlo a prehráva strach. A tak, jak sme sa modlili, tak a ja mám jednu modlitbičku, keď mi dovolíte, tak ju prečítam. Pane Ježišu Kriste, ty si vykročil na cestu utrpenia, ty ideš zomrieť na miesto nás. Žialime nad údelom, ktorý ti bol naložený na plecia, no zároveň ti ďakujeme a radujeme sa, že tvoja láska a poslušnosť boli tak veľké, že si svoj údel poslušne prijal a kvôli nám vytrpel všetko až do konca. Tak si sa stal víťazom a skutočne večným kráľom. O,
Nech na toto tvoje víťazstvo nikdy nezabúdame. Teba ako kráľa vždy radosne oslavujeme a k tebe sa v každej chvíli života utiekame. Amen. To, čo ešte mám tak v srdci, čo by som chcel povedať, ale poprosil by som, aby mohla prísť. Veronika, budem pokračovať vo chválach. Viete, to, čo je úžasné, je to, že na jednej strane Pán Ježiš prišiel, vyučoval učeníkov a potom položil svoj svätý život. Je napísané, že dal prikázania cez Svätého Ducha. Ale potom, viete, a to je ten pohľad viery, ktorý môže mať a očakávania. Po Veľkej noci prichádzajú aj letnice. Amen. A môžeme mať už dnes ten výhľad, že viete, ten istý Peter, ktorý sa bál a zápral trikrát Pána a potom zo strachu pred Židmi, za zamknutými dverami sa triasol svoj život, premenený Svätým Duchom, potom, keď sa stretol so zmrtvých stálym Kristom, vedel ísť, vyznávať a hlásať Pána Ježiša Krista. A mohol byť použitý ako Boží nástroj. A ja vás chcem povzbudiť k tomu, aby sme mali tento pohľad viery v našich životoch. Že napriek všetkým zlyhaniam a pádom, napriek tomu, keď sme urobili aj zlé rozhodnutia, Boh dáva novú nádej a novú milosť a nový spôsob vykročiť vo viere. Amen. Tak vás poprosím, postavme sa, vzdajme Bohu chválu za to, že je Bohom nielen piatkov, ale aj nedieľ, aj tých ďalších dní. Sláva Bohu. Thank you.
Sláva ti, Pane. Sláva ti, Pane, za meno, ktoré je nad každé iné meno, Pane. Sláva ti, Pane, že nie je to iného mena, v ktorom by sme mohli byť spasení, kromé mena Ježiš Kristus. Chválime ťa za to, Pane. Sláva ti, môj Boh. Haleluja. Nech je tak vyvýšené a oslavené Tvoje meno, Pane. Aj dnes v Tvojej cirkvi, Pane, v Tvojom tele, aj na tomto mieste, mene Pána Ježiša Krista, Otče nebeský, drahý Duchu Svätý. Amen. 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 Chcem vás pozbudiť, aby sme sa obratili jeden ku druhému, mohli si poprieť Božie požehnanie. Sláva Pánovi, bratia a sestry, za jeho milosť, za to, že si pripomíname smutnú udalosť, ale zároveň aj veľmi dôležitú, ktorá sa stala na Veľkú noc. A o tej udalosti celý svet hovorí, pretože tento svet patrí tomu, komu patrí ten deň. Sláva Bohu. Celý svet hovorí o tom, a celý svet, ktorý má to poznanie darované, hej, čo sa stalo na Veľký piatok, pretože ten deň patrí tomu, o kom ten deň hovorí. To je dôležité, aby naozaj Ježiš Kristus bol vyvýšený. Vo všetkom, čo robíme, keď sme v cirkvi, keď sa modlíme, keď kážeme slovo, keď spievame chvály, aby on bol vyvýšený, lebo keď bude vyvýšený, pritiahne nás k sebe. Inak povedané, vylie svojho ducha a my prežijeme, že nás priťahuje k sebe. Ak to naozaj tak budeme robiť, a toto je Božia vôľa, nech sa tak deje aj ďalej, ako už od začiatku sa nech sa tak deje aj ďalej. Drahý Svätý Duchu, ďakujeme Ti. Halelúja. Ďakujeme Kráľ, Kráľeva, Pán Pánov, za to, že Ty si napísal naše mená do knihy života. Chválime ťa, vzývame ťa i teraz pri ďalšej službe slova. Ved nás, Pane, a nech si zjavený mocným spôsobom aj teraz. Amen. Amen, bratia a sestry. Tak ja budem čítať z ekumenického prekladu z Evanjelia podľa Lukáša, 23. kapitolu od 26. verša. Lukáš 23, 26 z ekumenického prekladu. A poprosím, uctíme si Pána a postavme sa k čítaniu zo slova Božieho. Tu je napísané. Keď ho odvádzali, zastavili istého Šimona z Cyrény, ktorý sa vracal z poľa, a položili na ňo kríž, aby ho niesol za Ježišom. Nasledoval ho veľký zástup ľudu i žien, ktoré nad ním kvílili a oplakávali ho. Ježiš sa obrátil k ženám a povedal: Céry Jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale radšej plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi, lebo hľa prichádzajú dni, v ktorých sa bude vravieť blahoslavené, neplodné loná, čo nerodili, a prsia, čo nepridájali. Vtedy začnú hovoriť vrchom: padnite na nás ako obcom, prikryte nás. Veď ak toto robia so zeleným stromom, čo sa bude diať so suchým? Spolu s ním viedli na popravu aj dvoch zločincov. Keď prišli na miesto, ktoré sa volá Lebka, ukrižovali ho a s ním aj zločincov, jedného zprava, druhého zľava. Ježiš povedal: Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Potom si rozdelili jeho šaty a losovali o ne. Ľud tam stál a díval sa. Poprední muži sa mu vysmievali a hovorili: Iných zachraňoval, nech zachráni aj seba, ak je vyvolený Boží Mesiáš. Posmievali sa mu aj vojaci, ktorí prišli a podávali mu ocot. Hovorili: Zachrán sa, ak chce židovský kráľ. Na ní bol nápis: Toto je židovský kráľ. Jeden z tých zločincov, ktorí viseli na kríži, sa mu rúhal a hovoril: Nie si ty Mesiáš, zachrán seba i nás. No druhý ho zahriakol: Ani ty sa nebojíš Boha, hoci si takisto odsúdený? Lenže my spravodlivo dostávame zaslúžený trest, ale on neurobil nič zlé. Potom povedal Ježiš: Rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ježiš mu odpovedal: Amen, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Amen. Môžeme sadnúť. Amen. Sláva Pánovi. Halelúja. Pán vytvoril tento svet, aj nás do ňoho tak postavil, že Biblia hovorí už v prvej knihe Mojžišovej, teda v prvej kapitole, že Pán dal na znamení, viete, časy, mesiace, roky. Čo to tam dal? Ako to tam písmo hovorí? Pamätáte si? Hviezdy na nimi. Nebeské tele sa umiestnil, aby nám pomáhali určovať čas. Pretože čas je dôležitý. Čas je dôležitý. A dnes je čas dôležitý. Pre mňa aj pre teba. Čas v zmysle toho, že on pokračuje. Že sa niečo má udeť v tom čase. To je ten čas chronos biblický. Ale kľúčový je ten čas kairos.
To znamená čas, alebo ten deň, chvíľa, kedy Boh komunikuje, kedy Boh hovorí, pretože vie, že treba hovoriť. Boh nás učí, aby aj my sme hovorili vtedy, keď treba hovoriť, a aby sme radšej boli ticho, keď netreba hovoriť. Poznáte to? Aj list Jakuba to hovorí, že ak niekto vie držať na úzde svoj jazyk, tak vie aj celé telo. Je tam princíp sebaovládania. A ďalšie mnohé texty písma ukazujú na slová, ktoré sú kľúčové. V správnom čase, správnym spôsobom komunikovať s Bohom. Dnes nám daroval Pán tento čas, v tento deň Veľkého piatku, aby sme správnym spôsobom komunikovali s Bohom. Nie je to iba pripomenutie si toho, čo sa stalo, ale je to čas, kedy máme komunikovať s Bohom, lebo Boh to chce. Lebo to, čo sa stalo na Veľký piatok, sa stalo kvôli tomu, aby sa s ním mohol komunikovať, aby sa s ním mal vzťah. Základom vzťahu aj medziľudského je komunikácia. Ak nie je komunikácia medzi ľuďmi, tak vzťah postupne zasína, zomiera. Alebo končí, ruší sa. A tá komunikácia je naozaj základ vzťahu aj s našim Bohom. A on s nami komunikuje. On dokonca podľa listu Rímanom je prvej kapitoly komunikuje aj s neveriacimi takým spôsobom, že cez prírodu, cez to, že môžu pozorovať jeho diela, ľudia môžu sa dozvedieť, že Boh je skutočný. Čítali ste to však. Boh komunikuje. Boh stále komunikuje. A dnes niečo komunikuje. Tak sa pýtam, či sme zachytili tú jeho komunikáciu k tebe. Ak áno, ďaká Bohu. Ak nie, je dôležité, aby si sa učil rozumieť tej komunikácie, aby si sa otvoril preto, aby si videl a vnímal, ako Boh komunikuje. Teda, cez Veľký piatok sa udiali kľúčové udalosti pre nás, pre našu časnosť aj pre našu večnosť. Tešite sa na dnešné popoludnie. Na zajtrajší deň, na veľkonočnú nedeľu. Áno? Na rôzne veci, možno na spoločenstvo rodiny, na spoločenstvo duchovnej rodiny, keď sme tu, alebo na iných miestach. Možno na slávnostne prestretý stôl, nie? A tam dobroty. Tešíte sa? Tešíte sa aj na večnosť? Na stôl prestretý dobrotami, na zlaté chodníky, po ktorých budeme chodiť? Tešíte sa na Pána Ježiša, ktorý s nami bude komunikovať tvárov tvár? A porozprávame sa s Abrahamom, Izákom a Jakubom a ďalšími. Lebo toto je cieľ. Lebo toto je cieľ. Kvôli tomu boli udalosti Veľkého piatku, aby si dosiahol tento cieľ. Tento absolútne prioritný cieľ pre Krista. On nikdy nestratí zreteľ z tohto cieľa. A vedie nás tomu, aby sme nestratili takisto zreteľ z tohto cieľa. Aj v tento piatok si budeme pripomínať a pripomíname si udalosti Veľkého piatku kvôli tomu, aby si nestratil zreteľ z večného cieľa. Sláva Bohu. Takže Pán Ježiš bol vedený na miesto, kde bol ukrižovaný. A na tom, na tej ceste, keď ho viedli, tak boli tam ženy, ktoré nad ním nariekali. A Pán Ježiš im hovorí nie ironicky, ale zmysluplne. Hovorí im v tom verši 28. Neplašte nado mnou, dcery jeruzalemské, ale plašte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Lebo prichádzajú dni, ktorých sa bude vravieť blahoslavené neplodné lona, čo nerodili a prsia, čo nepridájali a tak ďalej. Pán Ježiš pokračuje. On to hovorí kvôli tomu, pretože toto je cesta. Toto je cesta, ktorú im Boh už ukazoval cez mnohých prorokov, napríklad cez Joela. Cez Joela im ukazoval princíp, ako sa vrátiť Bohu, napríklad. Cez proroka Hozeáša, cez proroka Ámosa, cez proroka Izajáša či Jeremiáša, hovoril cez mnohých prorokov, hovoril cez Mojžiša, viedol ľudí k pokániu. Súčasťou pokánia bolo aj plač a nariekanie. To, že si ľudia v tej starej zmluve obliekli, viete, vrecovinu, nie, bol taký vtedy spôsob činenia pokánia a sadli si do popola a plakali nad sebou, podobne ako v meste Níve, keď Jonáš tam išiel a kázal pre pokánie. Tak Ježiš toto tu hovorí, vy nenado mnou plačte, lebo toto vám nič neprinesie. Ja vás upozorňujem, teraz plačte nad sebou. Vojdite do pokáňa. A veru, že Židia dnes to robia. V súčasnosti to Židia robia. Na sviatok Jom Kippur. Každý deň má svoj význam. Veľký a hlboký význam má piatok, sobota aj nedeľa. Pre každého z nás. Počas týchto veľkonočných sviatkov. Sláva Bohu. Takže
Ten veľkonočný piatok pán upozorňuje, je to na to, aby ste činili pokánie. Aby ste plakali nad sebou. Nie nado mnou. To je dôležitá správa aj dnes. Ja si pamätám ešte, mohol som mať možno 19 rokov a ešte som nebol znovuzrodený, až vo svojej 20-tke z Božej milosti som prijal pána a znovuzrodil som sa. Tak som pozeral film Ježiš, keď som mal 19 rokov a plakal som. Bolo mi veľmi ľúto, čo urobili pánovi Ježišovi. Ale to ešte nebolo to absolútne najdôležitejšie pre mňa. To ma vedlo k tomu, že prišiel čas, kedy som za sebou zaplakal, keď som mal 20. A zaplakal som nad sebou a prijal som Krista. A môj život sa zmenil. Tak toto stále ostane posolstvo Veľkonočného piatku. Neplačte nado mnou. Neplačte nad tým, čo urobili pánovi Ježišovi. Ale nad sebou. Veď to kvôli tomu urobil pán Ježiš, aby ste činili pokánie. Aby vám bolo ľúto vašich hriechov. Je to tragédia, keď ľuďom nie je ľúto ich hriechov. To je už tragédia. Alebo potrebujú Božú milosť, aby im bolo ľúto ich hriechov. Pretože za hriech je odplata smrť. Nič menej, nič viac. Už nemusí byť. Smrť. Večná smrť. A preto je dôležité, aby ľudia ešte počas časovania tu na zemi mohli prosiť Boha o odpustenie. Amen. To je kvôli tomu. A to je pozvanie do spolupráce. Viete, že my sme spolupracovníkmi pána Ježiša, partnermi, účastníkmi podľa 2. listu Petra 1. kapitoly. Tam Peter píše, že sme spoluúčastníkmi Božej prirodzenosti. Tam je grécke slovo koinonos, čo znamená partneri, spolupracovníci, účastníci, spoločníci pána aj cez túto veľkú noc, aby sme toto tlmočili ďalej. Keď ľudia možno zaplačujú nad pánom Ježišom, aby sme im hovorili, že je podstatné, aby im bolo ľuto ich hriechov, aby sa zmierili s Bohom. Aby niečo prežili v sobotu. Na deň Jom Kippur. Na deň zmierenia. A to môžeme takto nazvať. Kvôli tomu, čo aj v starej zmluve Boh dal Izraelitom, aby sa v tú sobotu dialo. Myslím sa, že to je veľmi dobrá príležitosť, aby sme aj o tom hovorili. Ale ešte predtým je dôležité, aby sme toto vnímali ako Božiu prioritu, že Bohu ide o spásu ľudí. Amen. A potom Ježiš pokračuje, keď je na kríži svojou službou, keď komunikuje a hovorí v 34. verši. Otče, odpúzim, lebo nevedia, čo robia. Mňa to veľmi povzbudzuje. Mňa to udrží nad hladinou smutku a beznádeje. Táto modlitba Ježiša Krista. Mne to dáva zmysluplnosť jeho služby. Absolutný prehľad. Lebo on sa modlí ako ten, ktorý vie, že jeho modlitba bude vyslyšaná. On sa modlil za tých ľudí, ktorí ho križovali a povedal, Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. A tá modlitba bola vyslyšaná. Halelúja. Boh naozaj odpustil kvôli jeho modlitbe tým ľuďom. Tým, ktorí ho križovali. Kvôli jeho modlitbe pán odpustil. Tak on pokračuje ďalej v tom, čo počas Veľkého piatku je dôležité pre nás. My ako Boží spolupracovníci, Boží partneri, to koinonos grécke, aby sme sa takto modlili. Viete, že je dôležité sa tak modliť. Lebo to je princíp, aby sme sa modlili aj za tých, ktorí pána ešte nepoznajú. Možno hovoria zle o ňom. Aby sme sa modlili, pane, odpúzim, lebo oni nevedia, čo robia. Ja som bol podobný. Tiež som nevedel, čo som robil a robil som zle. Otče, odpúzim. Nie odsúdiť, ale modliť sa za nich, pretože oni nevedia. Oni nevedia. Halelúja. A Boh dá milosť, tak ako Saul, viete, ktorý prenasledoval kresťanov a zatváral ich do žalára však. No a potom prišiel okamih, keď toto bol rozhodnutý ísť robiť aj do Damasku, že ho ožiarilo svetlo z neba. Viete, ako to išlo ďalej, nie? Padol na zem a počul hlas, ktorý k nemu hovoril. A tento hlas bol kľúčový pre neho, pretože na základe toho počutia Boha on mohol prežiť spásu, odpustenie hriechov. Tak je dôležité, aby si sa prihováral. Amen. To je to druhé, veľmi dôležité počas Veľkého piatku, aby sme robili. Aby sme sa prihovárali za ľudí. Nezabudnime na to. Nie je to len čas, kedy máme si oddychnúť. Aj to je dobré, že trošku si vydýchnú ľudia, ale to nie je to, k čomu sme pozývaní. Pretože tu ide o duše ľudí. Tu ide o večnosť ľudí. Čo s nimi bude? Viete, ja niekedy, keď sa modlím za ľudí pri duchovnom poradenstve a vidím, ako sú trápení niektorí ľudia mocnostiami tmy. To je niekedy veľmi ťažké aj vidieť, pozorovať, čo robia mocnosti tmy. Ako veľmi ľudia trpia bez pána. A tak čo bude vo večnosti? To je neporovnateľné.
čo sa bude diať tam, kde ich červ neumiera a oheň nevyhasína. A pretože Kristus o tom vie, tak nás pozýva a nábada, aby sme sa modlili počas tohto Veľkého piatku za iných. Otče, odpusť, lebo oni nevedia, čo robia. Amen. A tak Pán Ježiš ďalej na kríži má spoločenstvo so zločincami. Dvaja. Však jeden hovorí, zachráň seba i nás, pretože mne sa jedná o tento život. Zachráň nás pre tento život. Ja to mám isté celé, ktoré som ešte nenaplnil. Tak sa nás chcem spýtať, lebo my máme tiež, nie? Ciele. A to je dobré, že máme ciele, že máme motiváciu, že máme vízie pre svoj život. Ale ja niekedy som tak sám sa zamýšľal nad sebou kontrolnou otázkou. Keby Pán Ježiš prišiel po našom zhromaždení pre svoju cirkev a zobrali by nás k sebe, či by mi bolo ľúto niečoho, že to nechám? Alebo či som ešte nedokončil? No ak by si sa... A to nie preto, že ten život je taký zlý, taký strašný, že už neviem vydržať, keď tam pôjdem, lebo nie je. Lebo nie je. Lebo my sa tešíme z mnohých vecí. My máme víziu aj pre túto časnosť. My sa radujeme z mnohých dobrých vecí. Ale kvôli tomu, pretože to, čo verím, že ma čaká v nebesiach a nás všetkých. Toto je to absolutorium. Toto je ten cieľ. Toto je zmysel existencie. Takže aby sme žili tak, aby nás nič nedržalo, ak by nás Pán chcel povolať k sebe, myslím, v srdci. Žijeme naplno v tej zodpovednosti, v tom práve, ktoré máme tu na zemi a zároveň potrebujeme si to uvedomiť. Že aby som mal srdce hore. List Kolosanom 3. kapitola. Ak ste zomreli s Kristom, myslíte na veci, ktoré sú hore, na nebi, nie tie, ktoré sú tu dolu, na zemi. No o tom práve hovorím. A tak bol tam jeden, ktorý bol križovaný vedľa Pána Ježiša a ten zmyslel na túto časnosť. Ale druhý myslel na večnosť. Ten povedal... Spomeň si na mňa, Pane, keď prídeš do svojho kráľovstva. A Pán povedal, veru ti hovorím, už dnes budeš so mnou v raji. A tak obidvaja zomierali, ale jeden bol zameraný na život tu, na zemi, a druhý na život v večnosti. Viete, že písmo hovorí, a Pavol apoštol píše v 15. kapitole 1. listu Korintianom, že na každý deň zomieram. Že Biblia hovorí, že kto chce prísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a tak ma nasleduje deň čo deň. Že máme zomierť hriechu, že máme byť mŕtvi pre hriech. Ale nezomierame, nekrižujeme sami seba kvôli tomu, aby sme mali len peknú časnosť. Aj keď pekná časnosť je potrebná. Požehnaná časnosť. Rozumiete? Nielen život tu na zemi. To by nebolo úplne, to by nebolo dobré. Posolstvo Veľkého piatku určite ti má povedať, že ty máš predovšetkým rozmýšľať tak, ako ten druhý človek na kríži, ktorý volal spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Lebo toto bola jeho priorita. A tak obidve tie časti našej existencie sú dôležité. Obidve, jeden aj druhý, to mali tak v tomto čase podelené, akurát, že obidve už odchádzali skutočne do večnosti. A tak, ktorý bol rozumný medzi tými dvomi? No, ten druhý, ktorý činil pokánie, však. Tak taký potrebujeme byť. Taký potrebujeme byť. Boh chce požnať aj tvoju časnosť, aj tvoju večnosť. Ale nezabudni na to, že jeho absolútna priorita je večnosť. Tvoja večnosť. To určite. To určite. Aby si došiel víťazne do večného cieľa. Halelujá. Sláva Bohu. Aby si mohol vidieť to, čo naveky tam budeš mať. Lebo ja žijem 49 rokov, už skoro, no. Ešte nie, ešte mám len 48. A 31. maja budem mať 49. To Rachelka ma nedávno upozorňovala, že ocko, prečo sa robíš starší? Hej. Tak, ale zbehlo to dosť rýchlo, tých 48. Aj 75 zbehlo asi. Dosť rýchlo, či nie, Hanka? Ako vás zbehlo? 75, 28. marca. Keď sa rozprávam s ľuďmi aj v tomto veku, tak viem, že hovoria, že im to rýchlo zbehlo. A samozrejme, že my takisto môžeme byť síti života, tak ako Abraham bol. Abraham síti života, keď mal odísť. Ale naozaj síti života, nestrápený zo života.
síty života Kristovho, ktorý nám prišiel dať. Lebo on povedal, ja som prišiel, aby mali život a aby ho mali v hojnosti. Tak, aby ten Boží život, aby sme ho boli nasýtení. Amen. Takže to sú udalosti Veľkého piatku. A dnes som vyzdvihol niekoľko dôležitých faktov pre nás, aby sme na to nezabudli. Teda prvý, neplašte nado mnou, ale nad sebou. Čiňte pokánie, o tom je Veľký piatok, aby sme iných povzbudzovali a sami na to nezabudali. Amen. To bolo to prvé, čo som povedal. Hovoril som aj o tom, že bol ukrižovaný s dvomi a aké je dôležité, aby aj my, keď križujeme sami seba, aby sme boli uzrozumení, že ide o večnosť a o časnosť. Aby sme to vedeli pripomínať sami sebe a iným. A poďalšie, aby sme sa mohli modliť s Pánom Ježišom. Otče, odpúzim, lebo nevedia, čo robia. Teda chcem pozbudiť, aby sme to robili cez tento Veľký piatok. Po Veľkom piatku ale prichádza aj sobota. Však najväčší zo sabatov je, viete čo? Niektorí viete. Pre Židov. To je Jom Kippur. Čo sa tam stalo? A čo to bol za deň? Tak len krátko poviem, že v tento deň raz do roka veľkňaz vchádzal s krvou zabitého zvieraťa do svätyne svätých, aby pokropil krvou truhlu zmluvy, vrchnák, aby sa tá krv dostala medzi dosky zmluvy, dosky zákona, ktoré boli vo vnútri tej archy, a medzi Božou prítomnosť, ktorá bola nad archou. Tam sa dostala krv. A zároveň druhého kozla veľkňaz stotožil s riechmi Izraela spáchanými počas celého roka tým, že na ňo zložil ruky a vyhnali ho do púšte. Toto sa tam dialo. A dnes je pre Židov veľmi významný tento Jom Kippur, tento deň zmierenia, lebo oni v túto sobotu veria, že im budú odpustené hriechy. A zastaví sa život v Izraeli. Čítali ste to? Počuli ste o tom? A oni sa postia a čítajú knihu proroka Jonáša, pretože tam je napísané, ako sa Boh zľutoval nad bezbožným národom Ninive. A tak, ako je napísané v Levitiku, 3. Mojžišovej 23. kapitole, robia to. Sobota je dôležitá a oni vedia, že im budú odpustené hriechy. Sláva Bohu za tých ľudí aj spomedzi tohto národa, ktorí už vedia, že v ten ďalší deň my si to budeme pripomínať na Veľkonočnú nedeľu, naozaj zasľúbený Mesiáš vydobil večné vykúpenie. Skriesenie z mŕtvych. Budeme o tom hovoriť nedeľu. Sláva Bohu. Ale musíme si uvedomiť, že čo sa dialo, alebo pripomeňme si, čo sa vlastne dialo, aj keď Pán Ježiš skutočne zomrel, povedal, Otče, príjmi môjho ducha. Čak. A potom písmo hovorí, že zostúpil do pekiel, toto vieme, urobil vyhlásenie mŕtvým, to čítame, a potom zobral diablovi kľúče smrti a podsvetia. Toto nám je odhalené. Niektoré veci sú nám odhalené. Úplne všetko nie, ale niektoré áno. A tak je napísané v liste Židom 2. kapitole, že to urobil preto, aby sme my mohli byť zmierení s Bohom. Aby sme mohli byť zmierení s Bohom. Je napísané v 2. kapitole listu Židom, že on svojou smrťou zničil toho, ktorý mal moc smrti, alebo vládu smrti, diabla. Čítali ste to? A zotročoval strachom zo smrti tých, ktorí boli, vyslobodil tých, ktorí boli zotročení strachom zo smrti po celý život. Pán Ježiš nás vyslobodil. Neviem ako vy, ale ja si pamätám ešte pred rokmi, ešte keď som bol chlapec a odišla moja babka. A ona bola v truhle, ja som bol na pohrebe a ja som bol strašne smutný. Mne to prišlo absolútne. Nechápal som, ako je to možné. A čo bude ďalej, som si hovoril. Ako to je? To takto život človeka skončí? To bol strach, to bola temnota. Dnes už viem, že to tak nie je. Dnes viem, že to tak nemá byť. Preto, alebo sa niečo udialo počas dňa odpočinku, deň zmierenia, kedy Boh vydobil v osobe Pána Ježiša Krista, cez tohoto Krista vydobil pre nás zmierenie s Bohom. Pretože jeho krv sa naozaj dostáva na nás. A Otec sa na nás díva cez túto krv, ktorá je na nás. Aby nás pokropil, aby nás očistil kvôli Krista, písmo hovorí. Sláva Bohu. Tak kvôli tomu môžeš mať pokojnú rodinu. Kvôli tomu ti ocko a mamka hovoria o Pánovi Ježišovi, jak ti hovoria, alebo v kostole, lebo to urobil Pán Ježiš. Kvôli tomu
sa modlíme s nádejou, že nám hriechy sú odpustené, s nádejou za pokojnú budúcnosť, lebo sa to tak stalo. Tak to ďalšie, čo potrebujeme niesť my, čo si potrebujeme uvedomiť a pracovať, na čo potrebujeme pracovať aj tieto dni, je naše zmierenie s Bohom. Brada, sestra, aby sme boli zmierení s Bohom. My sme o tom hovorili aj v stredu na skupinke. Že je dôležité byť zmierený s Bohom. A aby sme to niesli ďalej, aby sme to tlmočili ďalej ľuďom, že sa majú zmieriť s Bohom. Že sa to dá cez Pána Ježiša Krista, že sa dá prežívať, že ťa hriech neťaží. Nie preto, že by si ho nikdy neurobil, ale preto, že ti to Boh odpustí. Pretože sa cíti, že si očistený, že si voľný. To je podstatné, aby sme to hovorili v našich rodinách, ľuďom naokolo. A pretože my tu sedíme, teda stojíme a vy sedíte momentálne, ja stojím. Ako zodpovedný za dianie v cirkvi Kristovej, tak musím tlmočiť to, čo Kristus chce, aby bolo tlmočené. A on určite toto chce, aby to bolo tlmočené. Aby to bolo odovzdané ďalej. Že o to ide jemu. O to ide jemu. Aby sme na toto mysleli. A tak Matúš 6.33 dáva krásne zasľúbenie pre nás. Hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko ostatné, alebo toto všetko vám bude pridané. Čiže najprv, na prvom mieste má Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. Aj tieto veľkonočné dni, ale vôbec v živote majme na prvom mieste Pána Ježiša Krista. Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. Nie ľudskú, ale Božiu. Učme sa rozumieť a žiť ju, tú Božiu spravodlivosť. Spravodlivosť z viery. Spravodlivosť z vernosti vo viere. Spravodlivosť zo silnej dôvery nášho Boha, jeho slovo. Amen. To je tá spravodlivosť. Aby sme ju takto žili, aby nám mohlo byť všetko pridané, lebo Boh požehná náš život. Tak Pán nás uvádza späť, aby sme na to mysleli, aby sme na to nezabudli. Aj tieto veľkonočné dni, kedy bude možno viac oddychu, však bude viac asi oddychu, či? Budú také kľudnejšie dni. Zvyknú byť, no. A budeš možno aj v televízii vidieť nejaký film o Ježišovi, tak aby si vedel, že on je absolútne, že on je živý, že on je konkrétny, že on je aj dnes pôsobiaci, že sa chce dotýkať tvojho srdca, že chce očistiť tvoju myseľ, že chce naplniť tvoju prítomnosť, že ťa chce inšpirovať pre budúcnosť, že to všetko chce. Ale hľadaj jeho kráľovstvo aj v tom, čo dnes hovoríme, aby si naplnil Božiu vôľu počas týchto veľkonočných dní. Nezabudni na to. Aby potom sme mohli hovoriť o tom, čo naozaj veľkonočná nedeľa priniesla. Amen. Pre každého z nás. Haleluja. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Budeme sa modliť, bratia a sestry, o chvíľočku. Budeme sa modliť za to, aby sme boli hladní. Hej. No, nemyslím fyzicky, hej, to nie. Ďaká Bohu, keď budeme síti, keď budete mať veľkonočný stôl, budete požehnaní. Hej. A treba ďakovať Bohu, že máme byť čoho požehnaní, nie? Že môžeme mať niečo na stole. Pamätám si, ako mi svokra hovorila o rodine, ktorá pred mnohými rokmi, 10 ročiami, sedeli pri stole a ona, mamka, hovorila deťom, deti však, že nie ste hladné, lebo im nemala čo dať na stôl. Deti však, že nie ste hladné. My to nemusíme tak hovoriť, lebo máme čo dať na stôl. Ak máme čo dať na stôl, ďakujeme Bohu za to. Amen. Ďakujeme Bohu za to, že máme. Ale hovorím hladný kvôli tomu, vysvetlím vám prečo. Lebo dnes sa my môžeme nasytiť všeličím, mnohými vecami. Môžeme nasytiť svoje srdce, svoju myseľ. Ľudia sa môžu nasytiť, tak ako sa môžeme nasytiť pri stole všeličím a nebude nám z toho dobre, ale nasytiť sa môžeme. Viete, kúpiš si nejakú rýchlu stravu alebo aj nezdravú, niečo zješ rýchlo, aby brucho bolo naplnené a ideš. A už sa necítiš hladný. Keď ti potom dajú zdravé jedlo alebo výborne vyzerajúce, tak už ho nezješ. Aby to tak nebolo. Aby to tak nebolo aj tieto veľkonočné dni, že sa nasytíme mnohými inými vecami. Že sa mladá generácia, alebo stredná, či staršia, nasytí márnosťou. Bože chráň. Amen. A potom už nebudú mať priestor, aby boli sýtení Božími vecami, Božím slovom, dobrými vecami, ktoré prichádzajú od Pána. Tak sa budeme za to modliť, aby sme boli hladní, aby sme neboli nasytení tak, že by nebolo čo dať dovnútra, lebo naša mysle a srdce sú pohltené márnosťou. Určite nie. Alebo absolútne pohltené tou modlitbou, ktorú mal na
kríži ten lotor, že zachráň seba i nás, lebo mi ide len o tento život. Aby sme takto neboli nastavení. Amen. Pretože to je vôľa nášho Pána Ježiša Krista, ktorému patríme, ktorý za nás zomrel, ktorý nás vykúpil. Tak sa budeme za to modliť. Za to sa treba modliť, aby sme neboli sýti veci tohto sveta a potom už nebudeme mať čo do seba dať dovnútra, lebo mysel bude zahltená inými vecami. To sa dá. Ľudia môžu byť nasýtení, no ale potom prichádza pusto. Hriech človeka preváha. Devastuje jeho život. Prichádzajú problémy. Ťažkosti, prázdnota, nezdary. Až po rokoch človek bilancuje a vidí, ako zlé rozhodnutie to bolo. Že som nebol hladný po Božích veciach. Tak aj k tomu by som nás chcel povzbudiť cez tento veľkonočný piatok, aby sme sa za toto modlili. Sláva Bohu, halelúja, amen. Sláva Bohu. Takže krátka rekapitulácia. Boh nás pozýva tento piatok, aby sme hovorili ľuďom, čo som to hovoril. Čo som to hovoril, pamätáte si? Odpúzim, lebo nevedia, čo robia. Budeme sa modliť tieto veľkonočné sviatky za to. Máte sa za koho tak modliť? Je niekto taký? Nezabudneme na to, amen. Nezabudneme na to, lebo Ježiš Kristus zas upomína k tomu. Potom čo sme to ešte hovorili? Že nemáme plakať nad Ježišom, ale nad sebou. Lebo budeme pozerať film, Ježiš bude nám ľúto, pozriete si Passion of Christ, tak sa to volá. Tak sa to volá však. A bude nám ľúto. Áno, môže byť, ale nemáme tam zostať. My potrebujeme prejaviť ľútosť nad hriechmi našimi, respektíve činiť pokánie, zaplakať nad sebou, ak žijeme zle. A viesť tomu ľudí, aby oni činili pokánie. Nezabudneme na to. Amen. A čo sme to ešte hovorili? Boli tam dvaja lotrovia po lotri, nie? Na kríži. Jeden bol upriamený na večnosť a druhý na časnosť. Aby sme neboli upriamení iba na časnosť, ale predovšetkým na večnosť. A potom sme ešte hovorili o dni zmierenia však. Aby sme sami seba a iných povzbudili k tomu, aby sme boli zmierení s Bohom. Amen. Aby sme boli zmierení s Bohom. A napokon som hovoril, aby sme boli hladní. Aby sme sa za to modlili. Nehovorím to preto, aby táto kázeň bola zaujímavá. Hovorím to preto, lebo som presvedčený, že mi kráľ kráľov to dáva na srdce. Aby som k tomu povzbudil tých kráľov, ktorých on sám buduje. Pretože on si vo svojej cirkvi buduje kráľov, kráľovské kňazstvo. A my potrebujeme byť stotožnení v myslení s týmto kráľom. Tak aby sme boli hladní po Božích veciach, modlíme sa. Aby sme neboli nasycovaní prázdnotou a márnosťou tak, že už nebudeme potrebovať počuť o Kristovi a žiť s Kristom. Amen. Sláva Bohu. Tak môžeme sa modliť teraz, dobre?